keď príde Šaňo s tými výsledkami, tak ja tu normálne zvetrám. Ticho. Ty buď ticho. Pozor! Sadnúť. Tak, vážený, zahajujem dnešnú zvodku, mimoriadnu zvodku. Áno, Boborovský, ďakujem. Kde je Hurka? No, odkedy včera zmizol s tou loptou a stratil sa na záhrade u pani Bežnej, nemáme o ňom žiadne správy, šéfko. Asi tam aj nocoval. Chudá chlapec. Takže sa vytrestal sám. Dobre, vyšli sadnúť a prednes nám tvoju správu. Takže, včerajšie odoberanie otlačkov a ich rozbor ma priviedli k niekoľkým zaujímavým uzáverom. V prvom rade som zistil, že Miňo Demovič má úplne iné otlačky prstov ako minulý rok. Ježiš, sranda, to sa ako dá? Neviem, o tom sa v správe niečo nepíše.